Takže vítajte, vážení Slovenčania, na dnešnom oficiálnom otvorení ľadovej korčuliarskej sezóny v roku 2017-2018. Som rada, že sme sa tu stretli a že už teda netrpezlivo čakáte mnohí na otvorenie tejto ľadovej plochy a túžite po korčulovaní. Na úvod mi dovolte, aby som medzi nami privítala zástupcov mesta, ktorým by som sa zároveň chcela poďakovať za to, že tu aj tento rok môžeme korčulovať a takisto aj sponzorom, ktorých vidíte uvedených na mantinely ľadovej plochy. Takže privítam medzi nami primátorku mesta Zvolen, pani inžinierku Lenku Balkovičovú. Patrne. Ešte ďalej sa postal. A takisto by som chcela privítať aj zástupcu pani primátorky, pána inžiniera Jaroslava Stehlíka, ktorého zároveň tiež pozývam sem k nám. Dobrý večer obidvom, alebo dobrý podvečer. Takže dovolte mi odovzdať slovo pani primátorke a potom ju trošku vyspovedáme aj pána viceprimátora, aký majú oni vzťah k zimným športom. Ako podivu mám oveľa lepší vzťah k zimným športom ako k letným. Ja vás všetkým vítam na Zvolenskom námestí a teším sa, že aj tento rok sme mohli pomerne skoro pred sviatkami spojazniť ľadovú plochu. Vďaka sponzorom, ktorí sa podieľajú aj na financovaní, ako aj vďaka pracovníkom komunálneho strediska, ktorí v zime pracujú na ľadovej ploche v nepretržitej prevádzke a snažia sa udržiavať ľad v prevádzky schopnom stave. Takže myslím si, že spokojnosti všetkých Slovenčanov táto ľadová plocha už funguje hľadom aj 15 rokov a je našou ambíciou, aby aj takto fungovala a bola k dispozícii počas celého dňa a do večerných hodinách. Ďakujem a odovzdám slovo aj pánovi viceprimátori, nech nám prezradí, že k čomu inklinuje, čo sa týka športu. Tak ja som tiež že úplne ideálny športovec, ale rád sa na šport pozerám. Ja chcem teda tiež všetko to, tomuto priestoru toľko, že buďme radi, že toto máme, bol to dobrý nápad. Som si istý, že tam vyslúčenia závidia tento priestor, pretože takisto by veľmi radi mali ľadovú plochu niekde na námestí, ale máme už dovoliť prírodu, že mali námestí do Šišova. Máme rovno, máme krásne námestie, aj s takou ľadovou plochou, ktoré ďakujeme za vašu účasť.